Deň po kráľovskej etape prišla na rad jednoduchšia previerka. Začínala sa v Prievidzi pri hoteli Magura a končila v Nitre, kde naposledy finišovala etapa na okolo Slovenska v roku 2018. Konvoj pretekov v Prievidzi privítalo pekné, ešte letné počasie a aj slušná divácka kulisa, ktorá mohla vidieť hviezdy svetového pelotónu. Tie neodmietli fotku či podpis. Slávnostný štart sa odohral na ulici Milana Rastislava Štefánika a pelotón vyrazil k Bojnickému zámku. Pretekárov čakala kratšia, iba 149 km dlhá etapa. Z Prievidze vyrazili smerom na Bojnický kopec, Jankov vršok a neskôr aj Skícov, čo sa týka stúpaní, a tiež prešli cez Bánovce nad Bebravou či Topolčianky smerom do Nitry. Sobota im v sedle trvala iba 3,5 hodiny, čo je pre profesionálnych cyklistov pohodová dĺžka. Profil bol zvlnený a stúpania sa nachádzali ďaleko od cieľa, preto sa vo finále očakával hromadný dojazd pelotónu. Neutrálny štart sa niesol v naozaj slávnostnej atmosfére a fanúšikovia v Prievidzi si mohli pozrieť pelotón ísť centrom mesta ešte v pokojnom tempe za vozidlami generálneho riaditeľa Petra Privaru a veliteľa konvoja Stanislava Holeca. Pre výkonnostne slabších pretekárov ale bola dôležitá už samotná štartová pozícia, pretože hneď po štarte etapy sa začalo stúpať na Bojnický kopec okolo Bojnického zámku. Tempo teda bolo od prvých metrov obrovské a balík sa veľmi natiahol. Na vrchol tohto prvého kopca vyšiel v čele pelotónu Mirko Maestri Zeola, druhou pozíciou si istil dres najlepšieho vrchára Milan Vader. Po krátkom zjazde sa znova a znova útočilo, skoro každý chcel byť vpredu a ukázať svoje farby objektívom kamier a fotoaparátov. Skúšali to cyklisti takmer zo všetkých tímov, no belgický celok Soudal Quickstep chytal všetky pokusy. Až v závere prvej hodiny sa podarilo konečne odpútať trojici pretekárov, ktorí vedúci tím nijako neohrozovali. Rýchlo im dopriali 3-minútový náskok, no za túto hranicu ich už nepustili. V hlavnom úniku dňa boli Rakúšan Michael Koncer z týmu Hrinkov Advarix, Čech Daniel Turek z ATT Investments a zastúpenie vpredu mal aj slovenský tím RRK Group Pierre Baget Benzinol v podobe Čecha Tomáša Kalojírosa. Horskú prémiu na Jankovom vršku vyhral Turek, ktorý len potvrdil, že ATT je najaktívnejším tímom na prémiách a na 67. ročníku pretekov sa už neraz zviditeľnil bojom o body či odmeny. Čelné trio vydržalo do horskej prémie Skícov, ktorá bola 57 km pred cieľom. V tomto najťažšom kopci dňa sa sympaticky snažili zaútočiť jazdci grupami aj Jamba a dokonca rozdelili pelotón, no napokon sa pospájal. Ešte symbolicky sa o atak pokúsila dvojica Javier Rodriguez a Alessandro Tonelli. Pelotón im umožnil získať k dobru až 30 sekúnd. Spolu v čele vydržali 10 kilometrov, potom sa Tonelli z Bardiany osamostatnil a pokračoval sám ďalších 10 kilometrov. Pred vstupom do Nitry ho však pelotón vedený Soudalom Quickstep dobehol. Záverečná rýchlostná prémia sa nachádzala v Nitre pri prvom prejazde cez cieľ. Zvíťazil na nej Milan Vader z Jamba v bodkovanom drese, ktorý zároveň bojuje aj o druhé miesto celkového poradia so Stefanom Kungom. Prémiou prešli na prvej a druhej pozícii, teda vyššie ostal švajčiarsky časovkársky šampión. Rovnako to bolo predtým aj v Topolčiankach. Soudal Quickstep opäť ideálne zrežíroval záver, zvládol aj technické pasáže. Cavagna a po ňom Asgreen rozbehli špurt Timovi Merlierovi a ten v záverečnom špurte predviedol svoju rýchlosť v plnej kráse. Druhého Kesa Bola Zastany porazilo dĺžku bicykla.
Merlier tak zopakoval svoj triumf z druhej etapy. Tretí skončil Luca Colnaghi z Green projektu. Quickstep teda nepustil k etapovému víťazstvu dosiaľ žiaden tím a v tejto sezóne si otvoril už 6. desiatku triumfov, čím sa dostal cez Spojené arabské emiráty na priebežné druhé miesto za Jumbo. To len svedčí o kvalite tímov, ktoré k nám prišli. Rémy Cavagna naďalej vedie priebežnú klasifikáciu s luxusným náskokom. Lídrom zostal aj v bodovacej súťaži, no tým Merlier na druhom mieste skresal stratu už len na 4 body, takže v záverečnej etape poniesie zelený dres on. Milan Vader bol za svoju obrovskú aktivitu odmenený a je už istým víťazom vrchárskej súťaže. Jumbo teda zo Slovenska neodíde na prázdno, i keby nevyhrali etapu. Lukáš Kubiš si udržal dres pre najlepšieho domáceho pretekára. Duklákom sa opäť napriek obrovskej snahe nepodarilo dostať do úniku, no 15. miesto v celkovom poradí je skvelé. No a na pódiu sa objavili aj farby druhého domáceho celku RRK Group Pierre Baguette Benzinol, keďže najbojovnejším jazdcom etapy bol Tomáš Kalojíros. Nitra sledovala atraktívny dojazd a na ten záverečný tohto ročníka sa už teší púchou. Som šťastný, najmä preto, lebo v prvej časti etapy som sa necítil dobre a bolo to vidieť na stúpaní, keď som stratil kontakt so skupinou. Urobil som všetko preto, aby som sa vrátil a som šťastný, že veci dopadli takto. Mám šťastie, že okolo mňa je taký silný tím, držali ma vpredu. V poslednej zákrute som bol druhý za Kasperom Asgrénom a všetko, čo som musel urobiť, bolo dotiahnuto k víťazstvu. Som hrdý, že som ďalším triumfom mohol prispieť k neuveriteľnému počtu víťazstiev tímu v tejto sezóne a že to videl aj náš dôležitý partner Janom.